ktorý spevák prichádza odovzdať Jasmina Alakič. Ja neverím. Ahoj. Ahoj, krásny dobrý večer. No, budeme potrebovať mikrofón. Ja neverím, že ty si zobrala so sebou saxofón, pretože práve s tým saxofónom je spojená tá príhoda spred 10 rokov. Mnohí si to pamätajú, bol z toho celkom slušný virál na tej súťaži. Ja vzhľadom na to, ako som sa snažila, tak som dúfala, že to bude mať trošku viacej videní. A verte mi, že som ho 10 rokov do ruky nechytila. A je to pre mňa obrovský stres ho znovu držať, lebo sa bojím, čo z neho vyjde. Tak opatrne, dávaj pozor, samozrejme. Ale milé, že si ho priniesla so sebou. A skúsila by si teda to dnes? Nejako? Vtipné. Pôvodne som chcela zahrať Happy Birthday Gabike Drobovej, ktorá má dnes narodeniny. Vážne? Všetko najlepšie. Všetko najlepšie, ale... Takže na dnešnú afterparty vás pozýva Gabika Drobová. Dnes je to len ja mám pocit, že akože on je trošku pokazený, podľa mňa. Ako pokazený? No, vyzerá to ako, znie to ako výhovorka, Jasmina. Nie, vieš čo, za prvé chýba mi podľa mňa štvrt nástroju, ale on je nič proste, on fakt nie. Môžeš to skúsiť, s tým nástrojom nikto nehýbal, páči sa? Ty si sa tak zabával, tak teraz uvidíme. No. A počkaj, no a tu sa na to tu chýbajú veci a tak, to je také čudné. A ty si ho kontrolovala niekedy, ten saxofón vôbec? Mne povedali, daj si ho do pusy. Tak s som tým sa opatrne. riadila pokynmi. Si nepozeral, či náhodou niečo nie je vo vnútri? Jasné to. Jasmina, neuveríš, ale celých 10 rokov som hľadal toho plišaka. 10 rokov som hľadal toho plišáka. Ja som vtedy akurát kúpil, keď si bola v tej Miss. A teraz som ho našiel. Tak je tu a vieš čo, tebe sa určite zíde teraz. Bude to taká prvá hračka pre babetko od Miša Hudaka, čo? Nie? Ak nie posledná, tak to veľmi rada príjmem. Ďakujem veľmi pekne. Tak v tomto bol ten fígel, priatelia. Inak ako hudobník nebudem klamať, nejde mi to. Dobre, ale poďme si pozrieť ľudí, ktorým to trošičku viacej ladí ako mne. Nech sa páči, tu sú nominácie. Ivan Tásler. Uvidíš, kam chcem dojsť. Poď so mnou sa spoj. Šalené sme ty i ja. Ondrej Kandráč. Šalený nech s nami špíva. Lesú mi býva dva. Kali. Niekto sa musel nájsť, bolo toho dosť. Ty sa cítiš na veľko, tebe patrí boss. A ja som len obyčajný chlapec, nemám hore nos. Víťazom sa stáva, neviem, ako to zoberie môj partner, Kali! Tento mikrofón bol asi robený pre mňa, keď tak pozerám. Takže zdravím všetkých. Chcel by som sa poďakovať v prvom rade všetkým, ktorí za mňa hlasovali, to je jasné, všetkým fanúšikom. Určite môjmu manažerovi Mirkovi s jeho ženou Jankou, pretože bol to človek v začiatkoch, ktorý vo mňa veril viacej ako ja sám. Svojmu celému týmu, či už je to Luky, Pšenčík, môj DJ a producent Peter Pán, alebo náš veľmi dobrý kamarát, ktorý s nami stále jazdí, dáva nás pozor, Toti. No, mal som si to napísať. Samozrejme, že tých najdôležitejších ľudí si nemám nakoniec. Alebo ne, vlastne poviem to teraz. Určite ďakujem svojej žene za veľkú podporu, ktorá ma teraz sleduje so svojimi rodičmi, mojimi budúcimi svokrovcami aj s mojou dcerkou.
Neviem, kedy som bol takto nervózny. Ja som si ešte donedávna myslel, že hudba je to najviac, čo v živote môže mať. A teraz, keď mám dieťa, tak je to úplne o niečom inom. Čiže mám z toho obrovskú radosť. A teším sa na to, keď to už mala bude chápať, že teda bude na svojho tatka hrdá, že niečo dosiahol. Takže ďakujem celému svojmu tímu. A chcel by som sa špeciálne poďakovať Pepemu Majskému za to, že mi dal príležitosť a zobral ma do Voice-u ako porodcu, pretože určite to má veľký vplyv na to, že tu dneska stojím. Takže ďakujem všetkým. Keby som nebol na antibiotikách, tak si dám teraz 4 určite. Ďakujem. Cenu o to